Pri daňovom podvode už nejde o to, že niečo nezaplatím alebo zaplatím menej. Ide o aktívne konanie, ktorým sa niekto snaží od štátu získať peniaze, na ktoré nemá zákonný nárok. Najčastejšie sa s tým stretávame pri fiktívnom uplatňovaní dane z pridanej hodnoty. V praxi to vyzerá tak, že sa vystavia alebo použijú faktúry za obchody, ktoré sa nikdy neuskutočnili, prípadne za služby, ktoré sa reálne neposkytli, len aby daňový subjekt mohol žiadať o vrátenie nadmerného odpočtu DPH. Navonok môžu doklady pôsobiť formálne správne, ale v skutočnosti ide o papierový podvod bez reálneho základu. Laicky povedané, nejde o šetrenie na daniach ani o optimalizáciu, ale o vedomý pokus vytiahnuť zo štátneho rozpočtu peniaze, na ktoré nie je nárok. Vo svojej praxi sa stretávam s tým, že ľudia podceňujú závažnosť takéhoto konania a jeho následky. Daňový podvod patrí medzi prísne postihované daňové trestné činy. Trestná sadzba je určená až do 10 rokov trestu odňatia slobody. Práve preto, ak máte pochybnosti, či sú vaše postupy ešte zákonné, je rozumné riešiť to skôr, než sa prípad dostane do rúk polície a súdu.